feraty na Skalke majú feraty fakt pre každého, či už idete prvýkrát, alebo chodíte pravidelne. Uvedomujeme si, aké dôležité je udržiavať kvalitu, bezpečnosť a zážitok z miest, ktoré navštevujete. Snažíme sa robiť všetko preto, aby sa u nás návštevníci cítili dobre a mali k dispozícii kvalitnú infraštruktúru, vybavenie a služby. Zároveň si uvedomujeme, že tieto veci si vyžadujú pravidelnú údržbu a investície. Aj preto sa na feratách vyberá symbolický poplatok pri vstupe. Pomáhate tak priamo tomu, aby sme ich mohli udržiavať v čo najlepšom stave a ďalej rozvíjať. Podľa mňa je to dobre, každý by mal trošku prispieť na to, nech to nie je len také, že prídem, poleziem si. My nám dávajú aj kartičku na parkovanie, vždy si ju pekne odlomíme, chceme podporiť aj parkovaním, určite hodíme aj sem niečo. Veľmi sa nám toto páči, ako je to tá príroda, ako sa môžeme spájať s ňou a zároveň ako uvedomujeme si, že nie je to zadarmo, ale keď vidíme, ako to tu vyzerá, ako je to tu upravené, tak sa nám to veľmi páči a radi prispiejeme. Ďakujeme, že to chápete a že nám pomáhate zlepšovať zážitky v našom regióne.